Vieš, aké slovenské a české meno je pre nás Francúzov najsmiešnejšie? Matúš! Pozor! Z tento meno môžeš robiť coming out bez toho, aby si chcel. Poď, ukážem ti tú situáciu. No a čo, Peter? Aký bol tvoj víkend v Paríži? Wow, v Paríži bolo super. Veď, pozrite fotky. Tu je Eiffelovka a toto je Matúš, strašne super chalan. To sme nevedeli, ale ak chceš, Pierre má kopec francúzskych kamošov, ktorých ti môže predstaviť. Oui, plon. Čo? O čom rozprávate? Mne sa páčia ženy. Bah, veď si povedal, že máš crush na tejto muža. Mini lekcia francúzštiny. Avoir une touche znamená mať na niekoho crush. Takže ak poviem Matúš, znamená to môj crush. Ak poznáš nejakého Matúš, označ ho do komentárov.